Teraz ideme na, toto som vám ukazoval, že tak máme, že a toto mi napíšte dole do komentára, čo to je, lebo pripevním to, ale pripevním to normálne, tak napíšte dole do komentára, čo to je, lebo taký kružok, pozerajte, že je kružok, pozerajte zo strany na stranu. Ale na videu to vyzerá, že to je modrá, to normálne zelená reálnosť je. Tak, to sme už mali, toto si dám na stranu, počkajte. A teraz tu ideme, a ten kliky, a toto dačo pre mamu som objednal, pozerajte. Viete, tak napíšte mi tu do komentára. Mačička nejaká, ale... Dajú tabletky. Toto máme tu. A to všetko, lebo si máme to všetko. Toto som ukazoval, toto si dám. A posledné je dačo také. Viete, mi to dole napíšte. To dole do komentára napíšte. Viete, čo to je toto tu? Lebo jak to dáme tak, do vody to dá, ja ti to ukážem, čo to je. Také je tu. Sa to dáva do vody, jak viete. Tak. To mal aj Vítek vo videu, ale povedal, že toto dáme na stranu a papučky. Máme papučky aj. Pozerajte pre môjho brata Dedíka. Pozerajte, ako pekné papučky. Tvoríme. Tak. Jedna papučka. Pozerajte papučky. To vyzerá ako topánka, nie? Tak. To je peknejšia. Toto už máme a posledné je dačo také. Poznáte? Čo to je? Ja to otvorím. Počkajte. Stopnem video. Otváram. Tak. Hej. A všetko. Dajte like aj odber a sa vidíme